Ahoj, volám sa Valentína a toto je Mirka. Sme z čarodejníckej školy Rockford a získali sme štipendium na celoročné štúdium na základnej škole v Čani. Poď trošku to tu preskúmam. Základná škola Čaňa. Dňa 29. novembra 1993 sa slávnostne otvorila budova novej základnej školy v Čani. Do užívania bola odovzdaná učebná časť, v roku 1995 to bola telocvičňa, špeciálne učebne, školská jedáleň, v roku 1999 bol otvorený športový areál s trávnatým ihriskom a atletickou dráhou, v roku 2001 plávareň s 25-metrovým bazénom. Škola so svojím vybavením patrí v súčasnosti medzi najlepšie vybavené školy v regióne. V roku 2009 do funkcie riaditeľa a vedenia školy bol zvolený magister Daniel Siládi v spolupráci so zástupkyňami magistrov Ľudmilou Žoldákovou, magistrou Agnesou Jesenskou a zástupcom magistrom Miroslavom Stankovičom. Škola poskytuje mnoho možností kultúrneho a športového vyžitia. Vzdelanie na vysokej úrovni. V súčasnom období sa žiaci školy v plnom rozsahu venujú výučbe cudzích jazykov, anglický, nemecký a ruský jazyk. Základná škola v Čani dnes patrí nielen v našej obci, ale aj v širokom okolí k inštitúciám s výborným kreditom, ako aj k inštitúciám, ktoré ovplyvňujú a podstatným spôsobom sa podieľajú na živote v obci i v celom regióne. Kde si bola? Celý čas som ťa hľadala. Bola som sa opýtať žiakov na to, aká je táto škola. Aká je naša škola? No predsa. Profesionálna. Obľúbená. Zaujímavá. Príjemná. Aktívna. Rozprávková. Veselá. Výnimočná. Plná detí. Moderná. Zábavná. Útulná. Zaujímavá. Zelená. Čarovná. Múdra. Inteligentná. Vysoká. Disciplinovaná. Nenahraditeľná. Štýlová. Snaživá. Moja. Naša. Predstav si, že by si túto školu poznal 17 rokov. Je to vôbec možné? Neviem, uvidíme. Dobrý deň, pani učiteľka. Ako sa vám páči na tejto škole? Dobrý deň, dievčatá. Na škole sa mi páči, pretože keby sa mi nepáčilo, odišla by som, ale mám tu peknú prácu. Páči sa mi vlastne práca s deťmi, robím tu 17 rokov. Keď môžete porovnať, aké boli deti pred 17 rokmi a teraz? No keď som tu začínala, tak tiež so strachom, ako ma budú deti rešpektovať, ako ma budú počúvať a čo dokážem. Ale musím povedať, že zo začiatku tie deti boli trošku iné ako teraz. Po tých 17 rokoch vidím, že deti sú vlastne, sú tie isté, sú deti, ale sú predsa iné. Sú iné v tom, že vlastne správajú sa trošku ináč, ale to je vlastne doba, ktorá prináša, že deti sú smelšie, otvorenejšie, ale menej disciplinované. Bola veľká autorita, ale vyplýva to z toho, že tí žiaci boli disciplinovanejší, viac rešpektovali učiteľa, učiteľ mal väčšiu autoritu, ale vlastne aj celé školstvo, alebo samotné školstvo, riaditeľa, vedenie malo väčšiu autoritu, myslím, v spoločnosti, aj takto už ako u rodičov. Akí sú učiteľia, aký je spolu? Veľmi dobre sa mi spolupracuje s kolegami, s kolegyňami, naozaj na prvom i na druhom stupni, vychádzame si v ústrety. Tak ako je to v človeku, že má priateľov, takisto chceme, aby sme boli priateľský kolektív dobrý. Čo si myslíte o samotnej škole, aká je? Naša škola sa modernizuje, je to pravda, sa modernizuje, či vonkajškom, či vnútorné vybavenie. Snažíme sa i my na hodinách sa modernizovať, no ale čo mi vadí, tak mi vadí naozaj to, že tá disciplína nie je taká, ako by mala byť.
Ja osobne som asi prísnejší učiteľ ako moji mladší kolegovia. Dbám na to, aby vlastne ten neporiadok nielen v triede, na chodbe, vonku, na schodišťach, všade, aby sme vlastne si ustrážili, aby ten neporiadok sa odstránil. A to znamená, veľakrát si poviem, že aj keď sedím v kabinete a počujem, že tie deti vystrajajú, takže treba ich napomenúť alebo upozorniť, lebo bez toho to nebude. Spomínate si v čase, keď by ste chodili do školy na niečo, čo ste vtipne zažili? Väčšinou, ako sme sa učili, vlastne tým, že ja som bola v starej škole, sme sa učili správne po slovensky rozprávať, pretože sme často rozprávali nárečím, ešte aj na hodine alebo na prestávke občas. No a bolo to pekné, pretože sme sa prechádzali na starom školskom dvore okolo veľkého stromu, proste každý mal miesto, prechádzal sa síce v kruhu, občas sa tam ponaháňali, bol dozor, ale to nebolo také vtipné, bolo to veselé. Veľmi rada spomínam na mliečne desiaty, v jedálni, mliečko a rožok alebo pečivo, to bolo nádherné. To sme išli všetci do jedálne a každý pil mlieko. Kto nemal rád mlieko, pil čaj určite. Bolo to pekné. Ďakujeme. Prosím. Vždy ma zaujímalo, na čo tak asi myslia učitelia. Myslíš vtedy, keď sa zapozerajú von oknom? Aká je tá trieda dnes dobrá? Dúfam, že im to vydrží až do 9. ročníka. Ach, no neviem, chcela som im dať dnes písomku, ale keď sú takí zlatí. Tak keď sa dívam z okna, tak mi chýba slnko. Zle sa mi učí, keď nesvieti slnko. Kedy bude slnko svietiť? Na jar? Alebo nebodaj až v lete? Tých jarí je menej, než som si myslel, keď som mal 15. Boh vie, čo si tí chlapci myslia. Koľko jarí tak je v živote? Veľa či málo? Podľa mňa málo. Tak sa zamýšľam, že tieto deti nejak tá fyzika veľmi nebaví. Ale Adam ide na priemyslovku, tam bude musieť trošku ešte mu s tým pomôcť. No a myslím si, že pokusy ich dostanú k tomu, aby ich tá fyzika bavila. Veď sú šikovní, učia sa, česť výnimkám a v podstate sú to dobráci od kosti a mám ich rada. Tak čo už, dajak zvládneme aj tú elektrinu z fyziky. To je ale nuda. Čo asi teraz robia pani upratovačky? Idem to zistiť. Dobrý deň, pani upratovačka, sme radi, že ste prijali naše pozvanie na rozhovor. Chceli by sme vám položiť pár otázok, napríklad ako dlho tu pracujete? Dobrý deň, ja tu pracujem 10,5 roka. Ako sa vám pracuje s kolegyňami? S kolegyňami sa mi pracuje dobre, navzájom si pomáhame, keď treba jedna druhú zastupíme. Nechávajú žiaci za sebou nejaký neporiadok v triedách alebo na chodbách? Ja pracujem pri prvých ročníkov, takže moji žiaci na mojej chodbe, ja sa sťažovať nemôžem, sú to veľmi slušní a super. Máte radi tie deti? Áno, mám ich veľmi rada a dúfam, že majú radi aj ode mňa. Nerozmýšľali ste napríklad, že by ste zmenili? Túto školu mám rada, ako aj všetkých žiakov, ktorí sú v tejto škole. Som veľmi tu spokojná. Čo si myslíte o samotnej škole? Samotná škola tak je veľmi modernizovaná. Sú tu skvelí učitelia, pán riaditeľ, ako aj ostatní zamestnanci a taktiež aj žiaci. Dovidenia. Pekne, dovidenia. Nevieš, čo dnes na obed? Počkajte, hneď to zistím. Najradšej jedia. Najradšej majú také sladké jedlá, napríklad rýžový nákyp, žemľovka, no aj mäso, segedinsky. Dnes je k obedu čo? Dnes máme vypražené file a cibuľový šalát a polievka hrašková. Dobre, ďakujeme za rozhovor. Ja, milé rada i druhý raz, len mne furt. Čo myslíš, kto má túto školu najradšej? Neviem, možno to bude pán riaditeľ. Myslíš toho, čo bol predtým, alebo toho, čo je teraz? Poďme to zistiť. Dobrý deň, pán riaditeľ. Sme radi, že ste prijali naše pozvanie na rozhovor.
Chceli by sme vám položiť pár otázok. No, ako sa nám darí? Myslím si, že sa nám darí celkom dobre. Máme asi pár projektov z Európskej únie. Teraz sme vyhrali ďalší projekt na učebne. Kolektív je to dobrý, kvalitný. Spokojný. No, spokojný nikdy nie som. To vieme dobre, že vždy je čo zlepšovať a ak by som bol spokojný, asi by to nebolo dobré, lebo chceme byť lepšie a lepšie, ale myslím si, že naša škola je kvalitná, je pekná. Svojím spôsobom som spokojný, aj keď nie tak, ako by som chcel byť, čiže a to len preto, aby sme mali čo lepšie. Vy už ste v školstve dosť dlho, predtým ste pracovali ako učiteľ, teraz ste riaditeľ, keď to môžete porovnať, aký je to rozdiel? Aký rozdiel? No je to veľký rozdiel, lebo byť učiteľom je náročné. Kto tvrdí, že sa má učiteľ fajn a často sa hovorí, že máte kopec prázdnin a tak ďalej, ale práca s žiakmi, vzdelávanie, výchova, jednoducho je to náročné. No ako riaditeľ, tu už pribúda okrem tých pedagogických vecí aj práca manažera školy, lebo riaditeľ je zároveň aj manažer školy, riadi školu a tu je trošku viac zodpovednosti, keďže nie je to len 63 zamestnancov školy a 620 žiakov, ale je to vlastne aj starať sa o ekonomické záležitosti, správne podeliť peniažky, aby bolo na všetko, starať sa o to, aby bazén vždycky fungoval, aby plyn kotolňa išla tak, ako mala. Keď žiaci niekde rozbijú dvere, aby tie dvere sme mali začať opraviť, respektíve vymeniť. No a riešiť problémy školy. Keby ste mali na výber, či by ste zostali v úlohe riaditeľa, alebo by ste sa vrátili ako učiteľ? To je ťažká otázka. Vždy je to o tom, že išiel som do školstva s tým, že som chcel učiť. Keď som sa stal riaditeľom, tak každý mal určitú takú perspektívu a nejaké to, čo by chcel zmeniť, urobiť. Za tých, vlastne som 5 rok riaditeľom a mal určitú víziu, určitú myšlienku, ktorú pomaličky prenášam na túto školu a za tie 4 roky, respektíve ten 5. rok už sa určitý rukopis podpisuje. Chcem pokračovať v tom, čo som začal ako riaditeľ školy, tak to poviem, lebo mrzelo by ma, ak by som nemohol dokončiť to, čo som začal. Aký máte zážitok najlepší ešte zo svojich školských lavíc? No, ja som absolventom základnej školy v Čani. A ja by som celé vrta nemohol byť z jedného dôvodu, lebo ja nebol som problémový žiak, to znamená, niekdy sa aj pani učiteľky, ktoré ešte sú tu, učili aj mňa a bola mi dokonca pani učiteľka Kviatkovská, nebola triedna, pán riaditeľ Ondruška, riaditeľom školy. Mám strašne veľa zážitkov, my sme boli veľmi dobrý kolektív, veľmi dobrá trieda ako partia. Mali sme okolo sa vždycky veľmi dobrých učiteľov, čiže vypichnúť jednu vec, no neviem, či sa to dá, ale bol som veľmi spokojný a veľmi hrdý na to, že som žiakom v základnej škole, že som šťavý. Lebo my sme vždycky, Čania vždycky bola považovaná za to také ako zatiaľ lepšie školy. Keby ste mohli porovnať, akí boli žiaci alebo deti predtým a akí sú teraz? No, je to veľmi zložité, ale poviem asi takto. My sme boli viac kamarátsky. Mali sme viac času na kamarátov, mali sme viac sme trávili času spolu. A mali sme väčší rešpekt voči učiteľom, či rodičom. Tým pádom nechcem povedať, že táto generácia nemá rešpekt, no ak by som to porovnal, tak táto generácia, čiže vy ste viac sami za seba. Už nevidím tu také kamarátstva v triede, ako my sme boli, že celá trieda a boli sme kamaráti a boli sme dobrá partia. A vidím to trošku, že sú individualisti, každý väčšinou sa stará najprv o seba a potom o kamarátov. Máte strašne veľa kamarátov na Facebooku, niekedy aj 300, ale v skutočnosti nemáte ani 5. Ale tým, že neboli také možnosti, tá technika vtedy nebola taká ako dnes,
sme viac strávili času spolu a preto sme aj tie kamarstvo to dneska potrebovali. Čo sa vám na tejto škole páči alebo naopak nepáči, čo by ste chceli tu zmeniť? No, čo sa mi páči? Páči sa mi to, že je tu kolektív učiteľov, ktorý je flexibilný. To znamená, vie sa prispôsobiť podmienkam a požiadavkám doby. Napriek tomu, že často sa menia školské zákony, pravidlá, vzdelávania a tak ďalej, tak my jednoducho učiteľia na tejto škole sú takí, ktorí chápu, že nikto za nás učiť nebude. Preto, čo sa týka aj vybavenia škôl, tak väčšina učiteľov využíva, vedia sa prispôsobiť aj žiakom. A páči sa mi to, že máme veľmi fundovaný kolektív. To znamená, že učiteľia, ktorí učia, sú odborníci na našej škole. Veľa sa mi páči, že naši žiaci dosahujú úspechy, aj keď stále tvrdím, že je čo zlepšovať, lebo vtedy budeme spokojní, keď vyhráme všetko olympiády vo Fece. A čo sa nepáči, ani myslím to tak niekoho nepáči, no to, čo sa deje na škole, čiže opravy a tak, všetko je závislé od peniazy. Dobre, tak my ďakujeme. Neradi, že ste nám poskytli rozhovor. To je všetko. Ďakujem pekne vám. Myšlienky alebo pocity, keď vám niekto spomenul základnú školu v Čani? Myslíš teraz už? No tak. Ako ste odstúpili. Áno, tak ja také, že keď mi niekto spomenul, ja chodím na stránku školy a sa zaujímam stále o to, čiže mne to nikto nemusí spomínať, ja to stále sledujem a teším sa z každého úspechu, ktorý v škole dosiahne. A čo vám najviac chýba? No, nechýba mi nič, ale predsa po tých rokoch, vieš, čo sme tam spolu žili v tej škole, tak jak ten učiteľský kolektív, tak aj žiaci, ale najviac tí prváci. Oni boli vždycky najkrajší. Tí najmenší. A nejaký najlepší zážitok? Najviac ma tešili veľmi pekné kultúrne podujatia, ktoré sme robili. Ako škola hľadá superstar, hej. A ďalšie tie vystúpenia na Vianoce, na Deň Matiek, keď bolo takto ten program, vieš, a toto, jak sa realizovali všetky deti a čo všetko dokázali nacvičiť, tak toto. No potom také dobré výsledky, ktoré sme dosiahli, keď sme boli majstri Slovenska v hácanej na Slovensku, keď sme boli majstri Slovenska vo futbale, keď sme si vyťazili v Coca-Cola Cup alebo v tamto jednota kape, hej, alebo keď naše deti išli na krajské súťaže v Jezusovom Kubíne a ešte lepšie, keď išli na Slovensko, ako Dohod napríklad išiel až na Slovensku prehliadku v Jezusovom Kubíne. No a tieto veci, ktoré tak potešili, keď sa deťom darilo v rôznych súťažiach, olympiádach a aj športových súťažiach. Mám to v živej pamäti od začiatku do konca. Išli sme postupne, vieš, problém bol v tom, že stará škola, bolo nám tam dobre, všetko bolo v poriadku, len bola malá. Tam už chodila trojsmennosť, už keď chodili do obedu do školy, po obedu do školy. A keď už prváci začali chodiť po obede do školy a do večera do 6. boli v škole, tak už sme museli niečo robiť, no začala sa vystavovať novej školy. A sme dokončili tú štúdijnú časť, tú veľkú budovu, čo je vpredu. No a potom sme postupne od toho 93. každý rok niečo dokončili. Telocvičňu, ďalší rok jedáleň, ďalší rok F-ko, odborné učebne, ďalší rok štadión vonku. No a potom, keď už z toho všetkého bolo dosť, tak sme ešte urobili plaváreň. Aby bolo aj na plávanie, na ten šport, aby bol komplexný. Vieš na akú školu? No tak to vždy podľa učiteľa závisí, k čomu. Základnú. Tak ideme. Volejbal, všetko musí byť. No, hej. Basketbal, hádzana, aj fotbal, všetko musí byť. Aj ping-pong, aj tenis, všetko. Hlavne sa učiť treba, ja vždy hovorím, nie šport. Na základnej škole všetko. A futbalové triedy ešte sú, či už nie? Športové triedy nie sú. Už nie. Dobre, že nie sú.
Jak je dobré. No, to najhoršie tam. Mali sme aj športové triedy a také triedy, kde priemer bol 1,5 a diktáty písali na 1-2 chyby. A všetko. To. Tá matematická trieda, čo bola? Jo, no matematická, ale nie športová. Športová nie, tam. No. Matematickú triedu, keď som mali. To boli výsledky, to snad nebolo možné. Celá trieda vyzalená. No ale potom tie ďalšie dve, boli trochu chovačné. Tam to už išlo. Boli univerzity. Tam to už išlo podstatne lepšie. A to asi je lepšie, nie? Že nie sú také, že Tak. A ja som stále hovorila, že lepšie je taká priemerná trieda, je lepšia, lepšie sa učia a nerobia medzi sebou aj rozbroje, lebo tým veľmi stúplo ako sebavedomie, že oni chodia do výberovej triedy, ešte tam v tej dobrej triede. No boli výsledky, dalo sa s nimi, ale potom tie dve ostatné triedy to boli slabšie. Krajšia škola, tá tu existuje všade na okolí, aj v kraji. Pekná, aj čo sa týka vybavenia, aj čo sa týka priestorov, aj čo sa týka športového areálu. Čo robíš? Nestaraj sa. Prečo sa nemám starať? Pretože na to tu je pán starosta. Pán starosta, sme radi, že ste prijali naše pozvanie na rozhovor. Chceli by sme vám položiť pár otázok. Ste hrdí na našu školu? Tak ako hrdí. My sme hrdí preto, lebo akokoľvek budete porovnávať základnú školu v Čani, jej vybavenie, zázemie technické, ostatné veci, tak je málo takýchto škôl v Košickom okrese a možno aj v meste. Pretože táto škola bola stavaná už v štýle takomto modernejšom a bola stavaná aj z titulu projektového zámeru zakomponovať do nej čo najviac potrieb žiakov. Či to je jedna telocvičňa, druhá telocvičňa, či je to na vyžitie a na také nejaké vzdelávanie, čo sa týka telesnej kultúry, zrkadlová miestnosť, či je to plaváreň, či sú to tenisové kurty, či to je športový areál. Ja musím povedať, že zatiaľ vedenie školy spolupracuje s obcov a snažíme sa aj napriek tomu, že tých finančných prostriedkov je málo, aby tá škola mala čo potrebuje. A dôkazom toho sú aj projekty, ktoré boli cez Európsku úniu, ktoré zlepšili technické vybavenie školy, jej parametre, čo sa týka stavebného charakteru, zateplenie striech, výmena okien, kde sa šporí energia a tieto peniaze sa usporené na energii dajú použiť na iné vybavenie. Dostali ste počítačové triedy, teraz ste boli v tom projekte Moderná škola, kde ste dostali ďalšie technické vybavenie. Včera som podpísal s riaditeľom ďalší projekt, kde dostanete dve špeciálne triedy fyziky a myslím, že ručných prác. To znamená, že stále tá spolupráca so školou je, myslím, že veľmi dobrá, na veľmi dobrej úrovni a snažíme sa vytvárať také podmienky, aby sme aj prilákali do tejto školy aj deti z iných obcí. Ale môžem povedať, že či to bolo za pána Ondrušku alebo za pána Siladiho, spolupráca so školou zatiaľ je dobrá. Máte napríklad niečo, s čím ste nespokojní, alebo čo by ste chceli zmeniť na škole? No viete čo, zmeniť na škole možno by som ani takže zmeniť, ale keď si premietnem moje školské roky a vaše školské roky, samozrejme teraz je všelijakých mimovládnych organizácií, ktorí chráni práva dieťaťa a neviem čo všetko, ale niekedy si myslím, že možno aj pod nejakým iným spôsobom vyučovania tých rodičov a vlastne tých učiteľov, keď sme boli my, okolo školy je furt neporiadok. Deti ako žiaci, neviem, či to urobia aj doma v obývačke, že si odpalia nejakú čokoládu, keks a hodia papierik pod stolík konferenčne alebo pod televíziu ľudia. Aký problém je zobrať deti, aby išli a pozbierali ten neporiadok, ktorý je v areáli školy alebo okolo areálu školy? Tak sa to furt zdôvodňuje nejakými ľudskými a detskými právami, že sú to nútené práce. Nie sú to na môjho názoru nútené práce, ale je to niečo, čo určite tie poriadne deti sa v škole budú lepšie cítiť, keď tých pár neporiadnikov robí to, čo potom robí zlé meno v škole. A berte si, že my sme obec, ktorá je nejakou križovatkou iných obcí. Takže možno, že tu by trebalo zlepšiť takú tú príslušnosť tých aj učiteľov, aj tých žiakov, že my chodíme do tejto školy, je to naša škola a keď je to naša škola, je to náš druhý domov
a keď sa doma dobre cítime a máme poriadok, tak snažme sa ho udržiavať aj v škole, aby sme sa aj tu dobre cítili. Máte napríklad nejaké plány do budúcnosti ešte teraz zo školy? Určite s pánom riaditeľom a s vedením školy budeme sa snažiť do školy dostať akýkoľvek projekt Európskej únii, ktorý sa dá našiť na mieru našej základnej školy a na potreby základnej školy. Lebo nikdy nie je technické vybavenie tak dobré, že nestárne. A ja svoje detstvo by som nevymenil za dnešné detstvo počítačové, pretože my ako deti, keď sme prišli domov, a už keď bolo tak, že neviem, apríl, už keď to bolo teplejšie počasie, tak sme otvorili dvere, zo schodov sme hodili tašku, zhodli sme sa a už len večer museli rodičia hľadať, že kde sme. A my ako deti sme vedeli, kde sa dajú chytiť dobré ryby, kde sa, v ktorej cudzej záhrade, lebo nikdy ovocie z vlastnej záhrady nechutilo. To znamená, kde sa v cudzej záhrade sú dobré hrušky, jablká, čerešne, hej. Alebo taký prípad, ale tu niekedy medzi Čaňou a Ždaňou neboli topole, ale boli také veľké čerešné srdcovky. A vtedy bol ešte cestár, taký, čo opravoval cestu, nejak dneska, že sú veľké firmy. A on býval tu dole pri moste, už nepamätám, ako sa volá. A on za to, že mal nízky plat, tak si mohol naoberať čerešne a ísť predať. No ale viete, keď prišlo toľko škorcov, ako my deti, takže na jednu my sme už mali organizovaný zločin a sme na jednej strane oberali čerešne a kým on chudák dobehol od Ždaní, aby nás zohnal zo stromov, tak druhá skupina už Ždaní oberala čerešne. Alebo také vylomenie. To bolo naše detstvo. Tie deti, ktoré majú rodičov, ktorí majú možno väčší problém zabezpečenia technického, tak majú iné veci. A to nie je dobré, lebo ja som chodil už na priemyslovku a na priemyslovke ráno, keď sme prišli, sme museli mať všetké plášte. To znamená, že sme boli rovnakí a nesortirovali sme sa, že jeden má značkové rifle, druhý nemá značkové rifle a tak ďalej. Kočky si sa medzi sebou jednu dobu začali sortirovať, ale potom prišiel a zakázali im nosiť rifle, zakázali im nosiť krátke sukne, zakázali si im malovať nechty, malovať oči a nebol žiadny problém v škole. Dnes ešte stále, a nie len v takých demokraciách, ako sme my na Slovensku, ale sú to veľké demokracie, ako v Anglicku, Švédsku, Fínsku, deti chodia uniformovaní do školy. A tam tento problém je úplne odbúraný, pretože uniforma je daná, ale možno, že by naozaj nebolo pre škodu urobiť, a to nie je zlé, aby tie deti v škole chodili rovnako oblečené, lebo odbúral by sa tento problém, že tie deti začínajú pozerať na to a niekedy je to taký možno, že podvedomý reflex, že tak ja som z bohatšej rodiny, ty si z chudobnejšej rodiny, ale vy ste rovnaké deti. Ale toto je komisia, ktorá bude schvaľovať, či je táto škola najlepšia. Toto je Alessandra, toto je Karin a ja som Sara. Dnes vám predstavíme žiačku, ktorá navštevuje základnú školu v Čani. My jej položíme pár otázok. Ahojte, volám sa Anetka, chodím do 6. A triedy a som presvedčená o tom, že táto škola je najlepšia na svete. Anetka, má tvoja škola bazén? Áno, my máme bazén. A má aj telcvične? Áno, a dokonca 2. Akí sú učitelia? No predsa najlepší. A riaditeľ? Tiež najlepší. A kuchárky? No tie varia fantasticky. Akých máš spolužiakov? Nikdy som nemala lepších. A známky? Dobre. Pani upratovač? Spolu aj by ste mohli jesť. Technika? Najmodernejšia. Internet? Rýchly. Školníci? Pohotoví. Ja ti položím jednu otázku, ktorá o všetkom rozhodne. Ako by si jednou vetou opísala túto školu? Je to môj druhý domov. Táto komisia rozhodla o tom, že táto škola je najlepšia na svete. Tina, tento rok na škole bol úplne úžasný. Máš pravdu, bude mi to tu všetko veľmi chýbať.